Dnes kráčam po mojej pravidelnej sobotnej trase. Z Lúky cez Tehelňu na Jelník, popod Tematín, späť cez Horný Koniec domov. Keď chodím po našej lúke a stretávam sa spolu s vami, počas osobných rozhovorov si stále viac uvedomujem, že to nie je len o kanalizácii, cestách, škole, škôlke alebo cintoríne. Ale je to o našich bežných životoch, ktoré tu spolu žijeme. A zisťujem, že každá rodina tu má svoj vlastný príbeh. A ja som vám nesmierne vďačný za to, že tieto príbehy spolu so mnou zdieľate. Viem, ešte som nenavštívil veľa domácností, ale v týchto stretnutiach a rozhovoroch chcem pokračovať aj počas leta. Viacerí z vás sa ma pýtate, a čo budem robiť ako starosta? A práve to bude témou mojej komunikácie v najbližších dňoch a týždňoch. Počas osobných stretnutí a rozhovorov alebo v online na sociálnych sieťach a cez správy. Ale aj naďalej vás chcem čo najviac počúvať. Pretože by som sa veľmi rád dozvedel, kam až môžeme spolu posunúť našu lúku. Želám vám všetkým krásny víkend.